Tak môžeme asi s určitosťou povedať, že máme tu v plnom prúde druhú vlnu koronavírusu. A mňa teraz bude zaujímať samozrejme z pohľadu celého okresu, čo robí taký krízový štáb, z koho sa skladá ten krízový štáb na okresnom úrade v Žarnovici. Tak vlastne, ako už viete, testovanie prebiehlo 31.10. a 1.11. Vlastne v našom okrese Žarnovickom to bolo v dvoch mestách a v 16 obciach, kde bolo zriadených 25 odberných miest. Na okresnom úrade v Žarnovici bol zriadený krízový štáb, kde vlastne bol pridelený príslušník ozbrojených síl ako koordinátor, ktorý túto celú akciu koordinoval. Súčasťou toho krízového štábu na okresnom úrade bol som ja ako prednosta, bol vedúci krízového odboru aj zamestnankyňa krízového odboru. Našou úlohou bolo zabezpečiť na jednotlivé odberné miesta, keď chýbal nedostatočný materiál, že vlastne sa stále to rozviezol po jednotlivých odberných miestach v rámci okresu. Poďme napriek tomu, že teraz v týchto dňoch, vlastne teraz cez víkend prebieha ďalšie testovanie, ďalšie kolo. Vráťme sa ešte teda do toho prvého kola celoplošného testovania, spoločná zodpovednosť. Ako to tam z vášho pohľadu, nazvime to, dopadlo? Z nášho pohľadu, z výkonu tej práce na tých odberných miestach, to dopadlo dobre, lebo sa nám podarilo otvoriť všetkých 25 odberných miest, ktoré vlastne fungovali v tých časoch, ktoré boli stanovené. Otestovalo sa v Žarnovici približne 16 310 obyvateľov. A vlastne po tomto celoštátnom pretestovaní sa začalo testovať a ďalej, kde vlastne okres Žarnovica bol zelený, lebo nepresiahol 1%. A tým pádom bolo testovanie na dobrovoľnosti. Vlastne testovalo sa aj v Žarnovici, aj v Novej Bani. Boli určené na to firmy, testovali hasičský zbor. A teraz, cez tento víkend, bude vlastne zas testovanie v 5 obciach, kde vlastne v tom, keď prebiehala spoločná zodpovednosť pre testovanie, tak vlastne tieto obce mali percentuálny podiel pozitívnych cez 1%. Tak vlastne sa opakuje sa vlastne pretestovanie. Ďalšie v týchto obciach môžeme aj konkretizovať, ktoré 5 obcí, neviem teda, či viete z pamäti, ktoré tento víkend. Veľká Lehota sa testuje, Veľká Malá, Hodruša Hámre a Orovnica. A Hodruša Hámre, Kopanice. Testujú. Áno, to je ako jedna obec asi, však to patrí, Kopanice patria pod. Je to jedna obec, len vlastne ona je veľmi rozťahnutá, tak vlastne musí sa tam. Sú dve ako ano, keby miesta oddelené. Je to osobnice, tie Kopanice sú tam, sú chalupa, je to oddelené od Ruše, tak vlastne tam. Že sa testuje. Je to ale na dobrovoľnosti, vy ste spomínali, že sú, ale aj v súčasnosti, v priebehu týždňa, dá sa povedať, sú tie dve stanovištia na Novej Bani a v Žarnovici, kde sa ľudia môžu hocikedy, hocikto a bezplatne dať otestovať. Áno, funguje to tak, môžu sa dať bezplatne otestovať. Testuje to Mediform firma. A vlastne ona na svojej stránke presne uvádza, kde sa v ktorý čas nachádza, kde sa môžu ísť ľudia otestovať. Oni vlastne chodia s tou mobilnou odbernou jednotkou a vlastne prídu na 2 hodiny do Žarnovici, potom sú 2 hodiny Novej Bani, potom idú, poviem príklad, Hodruša Hámre, podľa toho, aký je dopyt po testovaní. Čiže najlepšie je, keď si ľudia pozrú vopred, že kde a najbližšie budú, aby. Áno, aby boli čím najbližšie, aby sa mohli otestovať tí, ktorí sa chcú dobrovoľne. Dobre, no spomenuli sme teda, že teraz cez víkend týchto 5 obcí, ako to vyzerá z vášho možno nejakého organizačného zabezpečenia, toto testovanie bude, budú pokryté všetky testovacie miesta, myslím personálne, ale aj materiálne? Áno, materiálne je to tak, vojsko naváža materiál k nám a od nás sa rozváža na jednotlivé miesta. Tak vlastne stade to dnes budú rozvozené na jednotlivé miesta, testy, budú rozvozené certifikáty a vlastne ochranné pomôcky, čo budú. Tak sa to rozvozené do tých 5 obcí.
Bol problém s týmito obcami, alebo možno by som to nazval so starostami, alebo inak boli ochotní pri tomto testovaní? To môžem povedať a môžem naozaj poďakovať primátorom, starostke, starostom v okrese Žarnovica, že naozaj pristupovali k tomu zodpovedne, urobili, čo bolo v ich silách. Vlastne za to im patrí veľká vďaka. A vlastne oni pokračujú v tom, kde sa pretestujú, tak znova tí starostovia naozaj spolupracujú plne, naozaj klobúk dole pre nich. Viem, že sa teda veľa spomínalo, že sa sťažovali v podstate starostovia, že nemajú potom informáciu o tých počtoch nakazených alebo teda o tých svojich obyvateľov, aby treba mohli ich kontrolovať napríklad cez svoje nejaké obecné služby alebo obecných policajtov. Máte aspoň vy tieto informácie a viete ich kontrolovať? Kontrolujete týchto? My tieto informácie nemáme. Má ich regionálny úrad verejného zdravotníctva, ale teraz už začína posielať na jednotlivé oddelenia polície, kde vlastne miestna polícia vie, v ktorej obci, kde sa nachádza osoba, ktorá je pozitívne testovaná. Mm-hmm. Je to vlastne kvôli karanténe, aby nerozširovala vlastne ten COVID ďalej. Čiže veď práve, no. Že chceli teda aspoň tí starostovia, že predsa každá dedina, každý každého pozná, že by bola oveľa účinnejšia kontrola ako len nejaké námatkové kontroly policajtom. Bolo by to lepšie, len vlastne tam regionálny úrad verejného zdravotníctva má určité pravidlá, ktoré musí dodržiavať a podľa toho postupuje. Asi teda ochrana samozrejme osobných údajov a nejakých zdravotných záznamov v podstate, lebo sa jedná o to zdravie tých jednotlivých ľudí. Myslelo sa, alebo možno ste aj vy po vašich linkách nejak zabezpečili, aj keď je to na báze dobrovoľnosti, veľký problém robia cudzí príslušníci, teda iných, myslím, okresov alebo dokonca miest a obcí, ktorí sa prídu dať testovať do týchto obcí alebo dokonca majú chalupu a inak povedané zvyšujú to percentuálne číslo nakazenosti tých obcí. Tak spravilo sa pri tomto testovaní nejaké opatrenie? Budete to selektovať, alebo teda tie obce? Áno, čo viem, tak sa to bude rozdeľovať, keď bude evidencia, že vlastne čo budú mimo trvalého pobytu obce a občania, ktorí budú priamo z tej obce. Lebo vlastne teraz naozaj tie štatistiky pokazilo vlastne cudzí občania, ktorí sa prišli dať testovať z druhého okresa, vlastne skresľuje to a vlastne nevie sa posúdiť, kde je to ohnisko. No veď práve, alebo napríklad obec Hodruša Hamre, ktorá je teda samozrejme nejakou turistickou oblasťou, by sa dalo povedať, má tam okolo 500 chalupárov, ktorí samozrejme sa nedali testovať, ja neviem, v Bratislave, ale prišli sem sa otestovať do... Áno, bolo to v tom celoplošnom testovaní, to bolo tak a vlastne teraz už ako vieme aj z médií, aj vláda vyzýva, aby sa dali v prvom rade testovať občania tej obce, kde sa nachádzajú a kde majú trvalý pobyt. Pôsobnosť. Aby sa vedelo naozaj určiť to ohnisko toho koronavírusu. Áno, aby to teda samozrejme aby sa to nešírilo ďalej. Skreslovalo, lebo možno, ja teda neviem koľko, možno štvrtina tých obcí, ktorí sa teraz z tých 500 zhruba testuje, tak možno by sa netestovalo, keby tam neboli prichádzali títo, nazvime ich cudzinci, teda z iných. Môže to byť, len vlastne my to nevieme posúdiť, vlastne jasne. Nemáme zoznamy, nevieme. Preto sa pýtam, či už v tomto kole to je nejak ošetrené. Je to, vyzývajú sa, aj občania sa vyzývajú, v prvom rade budú sa tie a viem, že bude rozdelené zapisovanie. Dobre, ja by som trošku skočil, ale do takej vašej súkromnej osobnej sféry, teda viem, že aj vy ste boli pred pár týždňami alebo mesiacom pozitívne testovaní, tak práve by ma zaujímalo ako jeden z tých, ktorí prekonali COVID-19, ako to teda vyzerá v úvodzovkách pri tomto ochorení? Vlastne tiež som bol pozitívne testovaný spolu aj s manželkou. Ja som mal trošku ťažší priebeh, som mal 4 dní horúčky, 38,5. A vlastne problém je robiť dýchanie, kašel a vlastne to je najhoršie, že môže byť pri tom. Ale neboli ste hospitalizovaní? Hej? Nebol som hospitalizovaný, doma som bol. Doma som bol v karanténe a vlastne ja som bol až 22 dní doma. Lebo som aj prvý raz bol pozitívne testovaný, aj po 10 dňoch som bol pozitívne testovaný. Čiže a manželka teda mala nejaký ľahší priebeh? Tá mala ľahšie a tá už po 10 dňoch bola negatívna. Musela ostať doma, lebo som vlastne bol... Jasné, ako
pozitívny. Operujú tým, tá druhá strana v podstate, ktorí tento COVID, ja to nazvem, neuznávajú a teda prirovnávajú ho k obyčajnej chrípke. Ako by ste to vy, alebo môžem sa vás inak spýtať, mali ste nejaký v živote nejakú takúto chrípku? Vyzeralo to rovnako? Ono, z počiatku to vyzeralo ako rovnaká chrípka, horúčka, kĺby boleli, ale potom, keď prešla horúčka, tak vlastne točenie hlavy, také príznaky, ktoré pri chrípke nebývajú. Mm-hmm. Strata čuchu, strata chuti, ale vrátila sa naspäť. Jasne. Vlastne aj manželka mala stratu čuchu, tak vlastne to sú také príznaky. Kto hovorí, že je to len obyčajná chrípka, tak to není pravda. Ono vlastne nevie to posúdiť ten človek, ktorý to nemal. Mm-hmm. Ja mám inakší pohľad na to, lebo viem, čo to znamená. Mm-hmm. A tam človek nevie, čo sa môže stať. Poviem príklad, čo som čítal, tak na 10. deň nastávajú problémy s pľúcami. Mm-hmm. Takže tam je také zlomové. Tam je to zlomové. Miesto, kedy tie... Mm-hmm. No a manželka bola bezproblémová, vy ste mali takéto stredné, nazvime to stredné problémy a v súčasnosti ste teda v poriadku po tých 20 dňoch, som ste sa vyliečili. Som v poriadku, len ešte s dýchaním sú troška problémy. Pretrváva kašel, niekedy viac, niekedy menej, ale dúfam, že sa dostane z toho. Mm-hmm. Čiže každopádne hovoríte, že nedá sa to prirovnať k normálnej chrípke, že toto nie sú... Nedá sa to prirovnať. Mm-hmm. Ono tam je oveľa inakších účinkov, inak sa človek cíti, pocitovo je inakšie. Vrajím, ono je to najlepšie, keď človek to zažije, vtedy to vie posúdiť, či je to chrípka, alebo je to niečo inšie. Vidíme to aj u nás, aj naozaj v tých nemocniciach. Prudko stúpa ľudí, ktorí sú na umelej plúcnej ventilácii a vlastne to je už veľmi nebezpečné tam. Mm. To už sú tie štádia také tie kritické. To je už najhoršie. Čiže jednoducho môžeme to uzavrieť, že toto určite obyčajná chrípka nie je. Áno. Dobre, vráťme sa. A teda premiér pred pár dňami vyhlásil, že teda asi toto nebude posledné testovanie, celoplošné testovanie, že minimálne jedno. Ešte možno aj viac nás teda všetkých čaká do konca tohto roku. Takže ako ste vy ako okres teda pripravení a budete pripravení, v čom to bude možno iné, inak? My sme na to pripravení, ale zatiaľ vlastne nedostali sme žiadne pokyny k tomu, ako to bude dátumové a v akom rozpätí, či to bude rozpätí týždňa alebo rozpätí dvoch týždňov, tak vlastne čakáme na základe ústredného krízového štábu, ktorý by mal rozhodnúť presne, keď sa bude testovať, tak vlastne budeme plniť pokyny. Mm-hmm. Vlastne by to malo prebiehať tak, ako prebiehalo je to celoplošné testovanie, spoločná zodpovednosť. No, každopádne už teda niekoľko kôl máte za sebou, kvázi to máte nacvičené, takže už by asi nejaké veľké problémy nastať nemali. Nemali by. Ak bude materiálne zabezpečenie a personálne, tak vlastne to bude prebiehať úplne štandardne. Dobre, tak si teda všetci držme palce po tej zdravotnej stránke a ja vám ďakujem za váš čas. A ja ďakujem pekne.